Ale ty, Betlehem, Efrata, hoci si najmenší medzi judskými čeladiami, z teba mi vyjde ten, ktorý bude vládcom v Izraeli, jeho pôvod je v praveku, v časoch večnosti. Bol Micháš, 5. kapitola, verš 1. Aj na prichádzajú dni, znie výrok Hospodinov, keď splním dobré zasľúbenie, ktoré som dal domu Izraela a domu Júdovmu. V tých dňoch a v tom čase spôsobím, aby Dávidovi vyrástol spravodlivý výhonok, ktorý uskutoční právo a spravodlivosť v krajine. V tých dňoch bude Júda zachránený, Jeruzalém bude prebývať v bezpečí a pomenujú ho Hospodin je naša spravodlivosť. Jeremiáš 33, verše 14 až 16. Dnes začína advent, je prvá adventná nedeľa. Ako ste mohli vidieť na tom videu, tak celý starý zákon nám ukazuje na Pána Ježiša Krista. Celé stvorenie očakávalo príchod Mesiáša, spasiteľa, kráľa, kráľov, Pána Ježiša Krista. A určite si vy všetci, ja veľmi uvedomujeme, že ten tlak z okolia, tá komercia tlačí stále skôr a skôr na to, že prichádzajú Vianoce a každý z nás osobne vo svojom srdci, vo svojich rodinách, ale aj v duchovnej rodine, v spoločenstve si musíme pripomínať, že je to o niečom inom, než nám rozpráva televízia a médiá. Je to o príchode Pána Ježiša Krista, je to čas očakávania, čas radosti, čas príchodu, čas narodenia Mesiáša, Pána Ježiša Krista. Evanjelium podľa Marka, kapitola 10, verše 13 až 16. Prinášali k nemu deti, aby sa ich dotýkal, ale učeníci im dohovárali. Keď to Ježiš videl, namrzel sa a povedal im, dovolte deťom prichádzať ku mne a nebránte im, lebo takých je kráľovstvo Božie. Veru vám hovorím, kto nepríjme kráľovstvo Božie ako dieťa, nikdy nevojde doň. A bral ich do náručia, kládol ruky na ne a požehnával ich. Budem sa modliť. Pane Ježišu Kriste, ja ti ďakujem za tvoje slovo. Ďakujem, Pane, za to, že ty miluješ nás a ty zvlášť miluješ deti, tých najmenších, Pane. Ďakujem, Pane, že aj dal si nám tú výsadu, aby sme požehnávali deti, privítali ich do duchovnej rodiny, Pane. Kládli na ne ruky, vyprosovali si tvoje požehnanie, Pane. Modlili sa za nich. Tak, Pane, aj to, čo budeme teraz robiť, nech to je na tvoju slávu, na tvoju chválu, Pane Ježišu Kriste. Amen. Môžeme sa sadnúť. Takže dnes by sme chceli požehnávať jedného mladého muža, ktorý sa volá Leonard Danko. A vždy je zaujímavé, prečo rodičia dávajú mena, aké dávajú svojim deťom. Tak som sa pýtal Števa a Ivky, lebo to je ich, Leonard. Pán Boh im zveril tohto chlapčeka, tento dar, že prečo mu dali meno Leonard. A tak mi odvetili, že meno Leonard znamená mocný ako lev, ale nielen preto ste mu dali to meno, ale aj preto, lebo jeden muž v živote nášho brata Števa Danka, ktorý bol pre neho veľkou inšpiráciou, a ten muž sa volá Leonard Ravenhill. Števo hovorí, že pre neho je to Boží muž a veľká inšpirácia, takže verím, keď raz Leo vyrastie, spýta sa svojho ocka, ako môj syn sa pýta vo 4 rokoch, prečo sa volám takto, tak sa bude pýtať svojho ocka, prečo sa volám Leo, tak ocko mu vysvetlí, lebo budeš silný ako lev, a preto, lebo jeden muž inšpiroval môj život veľmi. Tak prečo požehnávame a prečo nekrstíme deti, to si stále pripomíname. Robíme to preto, lebo to robil Pán Ježiš Kristus v prvom rade. Ako sme mohli čítať v Evanjeliu, tak Pán Ježiš Kristus bral do náručia deti, kládol na ne ruky a požehnával ich. A my to robíme. A zároveň tento čas, kedy požehnávame deti, je taký vzácny čas, kedy si môžeme pripomenúť, že deti sú Boží dar pre nás. Pán Boh dáva tento dar do duchovnej rodiny a dáva tento dar do tejto rodiny brata Števa a sestry Ivky. Zverujem tento
nádherný dar na nejaký čas. Deti nie sú majetkom rodičov, deti sú darom od Boha, Boh ich zveruje. Ak vám deti vyrástli, viete, aká to je pravda. Príde čas, deti vyletia z hniezda a niečo skončilo a niečo nové začína. Takisto si chceme pripomínať dôležitosť rodiny a oslavovať rodinný život, aký dôležitý je rodinný život. Takisto si chceme pripomínať dôležitosť duchovnej rodiny, že ani rodičia, ani dieťa nemalo byť mimo spoločenstva, ale že spoločenstvo je veľmi dôležité pre rodinu, spoločenstvo je veľmi dôležité pre dieťa. A jeden veľmi silný moment, ktorý ja často spomínam na požehnávaniach, je, že evanjelia nerozprávajú veľa o tom, čo my, dospelí, môžeme spraviť pre deti, ale skôr naopak, čo deti robia pre nás, dospelých. A to, že Pán Ježiš používa ako príklad, že keď my, dospelí, nebudeme ako deti, nebudeme môcť vojsť do Božieho kráľovstva. A každý z nás, kto má malé deti, tak chápe, aká to je pravda. Že deti majú úprimnú vieru, deti nám dôverujú, čo povieme, to platí a hotovo, a to je nádherné. A keď by každý z nás, dospelých, takto prijímal Božie slovo, že Pán Ježiš toto povedal a my nešpekulujeme, ale my to príjmeme ako fakt a dôverujeme Ježišovi, že to je pravda v našom živote. Že sa o to môžeme oprieť. Keď som sa pýtal Števa, že ktorý text by si on vybral, tak vybral si jeden žalm, ktorý všetci poznáme, a zároveň, keď sa trošku do ňoho hlbíme, tak ten žalm je strašne bohatý a nebudeme môcť tu všetko povedať, ale niečo veľmi krátke z toho si vyťahneme a bude to venované vlastne všetkým nám, lebo verím, že každý z nás niečo z toho si môže zobrať, ale zvlášť takou túžbou prichádzame pred Pána Boha, aby to platilo o Leovi. Takže žalm 1, text budete mať aj hore vysvietený, ja používam evanjelický preklad, neviem, aký použije, Pali, nechám to už na ňom. Môžeme si ho najprv celý prečítať. Blahoslavený muž, ktorý nechodí podľa rady bezbožníkov, na ceste hriešníkov nestojí a v kruhu posmievačov nesedí. Ale v zákone Hospodinovom má záľubu, o jeho zákone rozjíma dňom, nocou. Bude ako strom zasadený pri vodných tokoch, čo načas dáva ovocie, a jeho liste nevedne, a všetko, čo robí, sa vydarí. Nie tak bezbožníci, ale sú ako plevy, ktoré vietor rozvieva. A preto neobstoja bezbožníci na súde, ani hriešnici v zhromaždení spravodlivých. Lebo vie Hospodin o ceste spravodlivých, ale cesta bezbožných vedie do záhuby. Ak si všimnete, prvé slovo je blahoslavený a posledné slovo je záhuba. A tento žalm hovorí o dvoch cestách, o dvoch spôsoboch života, o dvoch ľuďoch, alebo ako môžu ľudia žiť. A to je život požehnania, alebo život, ktorý vedie do záhuby. Pán Ježiš použil podobný obraz v Matúšovi 7. kapitole, o tom môžeme čítať, že je úzka cesta a úzka brána a tá vedie do života a potom je široká cesta a široká brána a tá vedie do zahynutia. Takže môžeme sa na chvíľku tak pozrieť na zopár vecí, ktoré tento žalm nám hovorí, ktoré tento žalm hovorí rodičom a pre ich synčeka Lea. Takže taká prvá vec je, že vo verši 1 môžeme čítať, že čo nemáme robiť, čo ich synček nemá robiť, aby mohol byť blahoslavený. Keď to bude robiť, čo tam sa píše, nebude blahoslavený, nebude požehnaný, nebude pod Božím vedením, nebude pod Božou ochranou. A je to. Nemá chodiť podľa rady bezbožníkov, nemá stáť na ceste hriešnikov a nemá sedieť v kruhu posmievačov. Ak sa dobre pozriete na ten prvý verš, je tam z toho strašne veľa. Môžeme vidieť, že ako sa tu pekne stupňuje. Nechodí, nestojí, nesedí. Rada, cesta, kruh, bezbožník, hriešník a posmievač.
bezbožník ten, ktorý pozná Boží zákon, ale nežije podľa neho, hriešník, ktorý hreší a je mu to jedno, posmievač, ktorý proste sa smeje z Božieho zákona, smeje sa z Pána Boha, je mu to tiež jedno. A nikto z nás netuží, aby naše deti týmto spôsobom, touto cestou vo svojom živote išli. Každý z nás si praje, aby naše deti boli požehnané a boli blahoslavené. A potom je druhý verš, a ten je taký pozitívny, že čo máme robiť, čo majú robiť rodičia, aby sme boli blahoslavení, aby sme boli požehnaní. Ale v zákone Hospodinovom má záľubu, o jeho zákone rozjíma dňom i nocou. Čo vy máte radi? Každý z nás niečo má rád. Každý z nás niečo má záľubu. Niekto má záľubu v knihách, niekto má záľubu v športe, niekto má záľubu v jedle, niekto má záľubu v technike, v aute, v dome, v záhradke. Každý z nás má v niečom záľubu. A keď máme niečo veľmi radi, keď máme v niečom záľubu, tak je pravda, že ideme za tým, že venujeme tomu čas, že to milujeme, že je to pre nás dôležité. A na viacerých miestach v Božom slove môžeme vidieť, že Pán Boh chce, aby sme mali v jeho slove záľubu viacej než v jedle, viacej než v spánku, viacej než... Čo tam ešte máme také? Jedlo, spánok, majetku, viacej než v priateľoch. Že Božie slovo nám má byť prednejšie než tieto veci. A môžeme rozmýšľať, je to tak v mojom živote? Nenáhodou majetok, alebo priatelia, alebo spánok, alebo jedlo sú pre mňa oveľa dôležitejšie než Božie slovo. Pretože platí, že aký máme vzťah k Božiemu slovu, ako sa správame k Božiemu slovu, tak často sa aj správame k Pánovi Ježišovi Kristovi, ktorý je vtelené Božie slovo, ktorý nám dáva svoje slovo. Tak môžeme rozmýšľať, že mám naozaj záľubu v Božom slove a keď máš záľubu v Božom slove, tak sa to nejak prejavuje. A to je verš 3. A mojou túžbou je, aby aj brat Števo, aj sestra Ivetka, aby obidvaja mali ako rodičia záľubu v Božom slove. Lebo keď ste tu počúvali svedectvo, neviem, či to bolo pred týždňom alebo dvomi, tak Janko Bocková a Lenka Bocková tu rozprávali svedectvo a moju manželku veľmi zaujalo jej svedectvo, jedna veta, ktorú povedala. A ona povedala, že si pamätá, že chodila do spoločenstva, na besiedky, na mládež, ale najväčší vplyv pre jej život malo to, že videla živú vieru vo svojich rodičoch. Že videla, ako sa rodičia rozhodujú. Ako milujú Pána Ježiša. Ako milujú Božie slovo. A toto je takou túžbou pre všetkých rodičov a zvlášť pre Števa a pre Ivku, aby milovali Božie slovo. Aby to bolo príkladom pre ich synčeka. A zasľúbenie, čo sa stane, keď milujeme Božie slovo, keď máme v ňom záľubu. Tak verš 3. Budeš, ako strom zasadený pri vodných tokoch, čo načas dáva ovocie a jeho liste nevedne a všetko, čo robí, sa vydarí. Také tri dôležité obrazy sú tu. Prvý je strom. Známy obraz z Biblie, ktorý okrem iného symbolizuje aj človeka. Strom, keď si pomyslím na nejaký strom, tak nás napadne, že strom je živý, je mocný, dáva ovocie, jeho život trvá dlho, je užitočný, je nádherný. To je strom. A čo je dôležité pri strome, je, že tá najdôležitejšia časť stromu je jeho koreňový systém, odkiaľ si bere výživu a vlahu. Aký je náš duchovný koreňový systém? Či sme zakorenení v Ježišovi Kristovi, ako sa píše v Kolosenským. Potom, ako sme zakorenení, aký je náš koreňový systém duchovný, taký je aj ten strom, taký je aj náš život. A mojou túžbou je, aby náš, verím, že budúci brat Leo, jeho život bol nádherný, bol pevný,
mocný ako lev a prinášal ovocie, aby bol užitočný. Potom druhý obraz je voda. V Božom slove voda symbolizuje veľa vecí. Voda na pitie je Duch Svätý. Voda na umývanie, Božie slovo. Túžba a smet po vode je smet po Bohu. A rieka Boh zaopatruje, je to duchovné požehnanie, je to duchovná pomoc. A nakoniec ovocie. Keby sme si pozreli v Novom zákone slovo ovocie, tak nám povyskakujú niektoré verše. Ovocie získavať ľudí pre Ježiša Krista. Ovocie je mať Boží charakter. Ovocie je služba a dobré skutky. Ovocie je prinášam Bohu chválu. Našou túžbou je, aby Leo prinášal vo svojom živote také ovocie. Aby Boh si ho mocne používal. Aby mnoho ľudí mohlo cez jeho život spoznať Pána Ježiša Krista. Aby mal Boží charakter. Aby slúžil Bohu. Aby robil veľké a dobré veci pre Ježiša Krista. Aby prinášal svojim životom Bohu chválu. Verše 1 až 3, keď sa na nich pozrieme, sú aj takým obrazom Pána Ježiša Krista. V Jánovi v 14. kapitole povedal, ja som cesta, ja som pravda a ja som život. A keď si pozriete, verš 1, to je o ceste. Verš 2, o pravde, Božie slovo je pravda. A verš 3 je, že ja som život. Aký je tvoj život, aký je môj život, aký bude jeho život. A potom sú verše 4 a 6, a to je taký negatívny príklad. Nie tak bezbožníci, ale sú ako plevy, ktoré vietor rozvieva a preto neobstoja bezbožníci na súde ani hriešnici v zhromaždení spravodlivých, lebo vie Hospodin o ceste spravodlivých, ale cesta bezbožných vedie do záhuby. Úplný opak, plevy, tam nie je život, nie sú užitočné, skončia v ohni, nie sú mocné, vietor ich odveje a Ján Krstiteľ používa tento príklad. Strom, korene, ovocie a plevy. Je zaujímavé, že plevy sú úzko späté so zrnom a nakoniec sú oddelené od zrna a končia v ohni. A tak každému z nás ja veľmi silno prajem, aby keď sa pozrie Boh aj druhí ľudia na jeho život, na váš život, na môj život a zvlášť dnes na život Lea, nech je o ňom pravda, nech je o nás pravda, že sme ako strom, ktorý prináša ovocie, je mocný, živý a má bohatý koreňový systém. Takže požehnané nedeľné ráno, až do 12. je vraj ráno. Som rád, že sa počase opäť vidíme. Prinášam vám pozdravy z Kováčskej od našich bratov, sestier. Sme radi, že došlo k tejto výmene medzi vaším kazateľom a našim kazateľom. No a my zostaneme pri téme rodičov a detí a pri téme požehnania, tak vás poprosím, keby ste si vyhľadali 1. Mojžišovu 48. kapitolu. Prvá Mojžišova 48. kapitola a budeme čítať v mene Božom od prvého verša po ten posledný. A stalo sa po týchto udalostiach, že povedali Jozefovi, hľa, tvoj otec je nemocný. Vtedy vzal so sebou svojich dvoch synov, Manasesa a Efraima, a oznámil Jakobovi a riekli, hľa, tvoj syn Jozef prišiel k tebe. A tak sa Izrael posilnil a posadil sa na posteli, a Jakob riekol Jozefovi, silný Boh všemohúci sa mi ukázal v lúze v kananejskej zemi a požehnal ma a riekol mi, hľa, rozplodím ťa a rozmnožím ťa a učiním ťa hromadou národov a dám túto zem tvojmu semenu po tebe za večné vlastníctvo. A tak teraz, tvoji dvaja synovia, ktorí sa ti narodili v egyptskej zemi, prv ako som ja prišiel k tebe do Egypta, sú moji, Efraim a Manases, a budú mi ako Rúben a Simeon. Ale tvoj rod, tvoje deti, ktoré splodíš po nich, budú tvoje, budú sa menovať menom svojich bratov vo svojom dedičstve. Lebo keď som ja prišiel z Pádana, zomrela mi Ráchel v kananejskej zemi na ceste, k
keď už nebolo ďaleko do Efraty. A pochoval som ju tam, na ceste do Efraty, to je Betlehem. A keď videl Izrael synov Jozefových, riekol, kto sú títo? A Jozef odpovedal svojmu otcovi, no to sú moji synovia, ktorých mi dal Boh tu. A riekol, doveď ich prosím ku mne a požehnám ich. A oči Izraelovi boli ťažké od staroby, nemohol vidieť. A Jozef ich priviedol k nemu a on ich boskával a obýmal ich. A Izrael riekol Jozefovi, nemyslel som, že by som voľakedy videl tvoju tvár. A hľa, Boh mi dal vidieť i tvoje semeno. Potom ich odviedol Jozef od jeho kolien a poklonil sa tvárou k zemi. A Jozef ich pojal oboch Efraima do svojej pravej ruky z ľavej strany Izraelovi, Manase sa do svojej ľavej ruky z pravej ruky Izraelovi a doviedol ich k nemu. A Izrael vystrel svoju pravú ruku a položil ju na hlavu Efraimovi, ktorý bol mladší, a svoju ľavú ruku položil na hlavu Manasesovu, prekrížiac svoje ruky s rozmyslom, lebo Manases bol prvorodený. A požehnal Jozefa a riekol, Boh, pred ktorého tvárou chodili moji otcovia Abraham a Izák, Boh, ktorý ma opatroval celý môj život až do tohto dňa, ten anjel, ktorý ma vyprostil zo všetkého zlého, nech požehná týchto mládencov. Nech sa volajú po mojom mene, po mene mojich otcov, Abraháma a Izáka. A čo do množstva, nech sa až hemžia uprostred zeme. A keď videl Jozef, že jeho otec položil svoju pravú ruku na hlavu Efraimovu, nepáčilo sa mu to a podchytil ruku svojho otca, aby ju preniesol z hlavy Efraimovej na hlavu Manasesovu. A Jozef povedal svojmu otcovi, nie tak, môj oče, lebo toto je prvorodený, polož svoju pravicu na jeho hlavu. Ale jeho otec odoprel a riekol, viem, môj synu, viem. Aj on bude ľudom, on tiež bude veľký, avšak jeho mladší brat bude väčší od neho, jeho semeno bude početnejší medzi národmi. A požehnal ich toho dňa a riekol, tebou bude dávať požehnanie Izrael a povie, nech ťa učiní Boh ako Efraima a Manasesa. A posvet postavil Efraima pred Manasesa. A Izrael riekol Jozefovi, hľa, ja už zomriem, ale Boh bude s vami a navráti vás do zeme vašich otcov. A ja som ti dal jeden diel nad tvojich bratov, ktorý som vzal z ruky Amorea svojim mečom a svojim lukom. No skôr ako sa pozrieme bližšie na tento prečítaný príbeh, položme si niekoľko otázok. Myslíte si, že životy predchádzajúcich generácií, životy vašich rodičov, starých rodičov, prastarých rodičov ovplyvnili váš osobný život? Ak áno, ako vás ovplyvnili? Pozitívne? Negatívne? A čo si myslíte? Budú životy budúcich generácií, generácie vašich detí, vnukov, pravnukov, ovplyvnené vašim životom? Ak áno, ako? Pozitívne alebo negatívne? Inak povedané, aké dedičstvo, duchovné, mravné, charakterové, povahové, sme my prijali od svojich predkov? Viete to? A aké dedičstvo my odovzdáme svojim potomkom? No aj v tom dnešnom príbehu sa rieši otázka dedičstva. Veľmi citlivá otázka, najmä tam, kde sa dedia a delia majetky. Lenže obsahom tohto dedičstva nie sú majetky. Ten zomierajúci Jakob nevlastní žiadne statky, žiadne polia, ktoré by mohli zdediť jeho synovia a jeho vnúci. Obsahom tohto dedičstva je požehnanie. My sa tu stávame svedkom nesmierne dojímavej scény,
keď zomierajúci Jakob požehnáva svojich dvoch vnukov. A nám, čitateľom Biblie, divákom tohto príbehu, chce táto scéna povedať niečo veľmi, veľmi dôležité. Že je len jedno dedičstvo, ktoré stojí za to. A tým dedičstvom je požehnanie, teda duchovné dedičstvo. A tak sa pozrime na tento obrad požehnávania. Pred chvíľou sme boli svedkami tohto nášho obradu požehnávania malého Lea. A teraz sa stávame svedkami iného požehnávania. A pozrime sa na tento obrad zo strany Jozefa a jeho dvoch synov, teda tí, ktorí sú príjemcovia požehnania. Potom zo strany Jakoba, toho, ktorý sa stáva sprostredkovateľom požehnania, a nakoniec zo strany Boha, ktorý je zdrojom každého požehnania. Začnime teda Jozefom. Jozef sa dozvedá, že jeho otec Jakob je vážne chorý. A preto k nemu prichádza. Neprichádza však sám, privádza aj dvoch svojich synov, Manasesa a Efraima. To v tom čase už boli možno aj 20-roční mládenci. Teda nie ešte nejaké deti v perinke. Prečo ich však privádza? Preto, aby sa rozlúčili so zomierajúcim starým otcom? Určite aj preto. Veď vzťah starých rodičov a vnúčat patrí k tým najkrajším vzťahom v tomto živote. A preto vnúčatá majú svoje miesto aj pri smrti zomierajúcich starých rodičov. Ale to nie je ten hlavný dôvod, pre ktorý Jozef priviedol dvoch svojich synov. Tak varí ich privádza preto, aby sa Jakob ešte raz potešil pohľadom na svojich vnukov? Áno, aj preto, určite preto, vidíme, ako ich tu Jakob boskáva, objíma. Veď vnúčatá patria k tomu najväčšiemu potešeniu staroby. A to môžete potvrdiť, hádam, vy, ktorí ste starí rodičia. To potvrdzuje aj samotný Jakob, keď hovorí Jozefovi tam v tom 11. verši, že nemyslel som, že uvidím tvoju tvár a hľa, Boh mi dal vidieť i tvár tvojho potomstva, mojich vnukov. No ale ani toto nie je hlavný dôvod, prečo Jozef privádza k otcovi svojich dvoch synov. Ten hlavný dôvod je vyjadrený v slovách, ktoré hovorí Jakob Jozefovi. Doveď svojich synov a požehnám ich. Jozef k smrteľnej posteli svojho otca privádza svojich synov, aby prijali od neho požehnanie. Jozef totiž veľmi dobre vie, že nie je požehnanie ako požehnanie. Jozef spoznal požehnanie Egypta, veď stojí na vrchole svetskej kariéry. Je druhý muž po faraónovi, je kancelárom najmocnejšej ríše sveta tej doby. Za ním stojí všetka moc, sláva, nádhera, bohatstvo, prepych Egypta. Jozef má všetko, čo tento svet môže ponúknuť. A jeho synov čaká skvelá perspektíva na faraónovom dvore. Dostanú to najlepšie vzdelanie. Budú sa pohybovať v tých najvyšších kruhoch. Budú mať otvorené dvere k tým najvyšším postom. Čo už len môže tento starý, zomierajúci pastier Jakob dať jeho synom také, čo im on, otec, dať nemôže. Veď nič z toho, čo im Egypt mohol dať, im Jakob nemôže dať. A predsa? Predsa je tu niečo, čo Jakob má a čo Egypt nemá a ani nikdy mať nebude. Požehnanie. Božie požehnanie. A Jozef to veľmi dobre vie. Ten, ktorý okúsil všetko požehnanie Egypta, vie, že bez Božieho požehnania jeho rodina nemá budúcnosť.
Áno, bratia a sestry, aj Egypt žehná. Aj tento svet žehná. Ale môže požehnať len v zemských, časných, materiálnych veciach. Ale už nemôže požehnať v duchovných, večných veciach a hodnotách. To môže len Boh. A Jakob nie je nikto menší, než prostredník Božieho požehnania. A to zdôrazňuje prečítaný text tým, že raz hovorí o Jakobovi ako Jakobovi a druhýkrát ako o Izraelovi. Raz je tu ako Jozefov otec Jakob a druhýkrát ako Izrael. To znamená, že Jakob nie je súkromná osoba. On je aj, tak povediac, úradná osoba. On tu vystupuje nielen ako starý otec, ktorý chce svojim vnukom zapriať to najlepšie do života. On tu vystupuje aj ako Izrael, ako Boží muž, patriarcha, už tretí v poradí a teda posledný. Jeho Boh splnomocnil, aby odovzdal to požehnanie, ktoré aj sám od Boha prijal. A čo je obsahom Božieho požehnania? No Jakob hovorí tam v tom treťom verši, silný Boh všemohúci sa mi ukázal v kananejskej zemi a požehnal ma. A riekol mi, hľa, rozplodím ťa, rozmnožím ťa, učiním ťa hromadou národov a dám túto zem tvojmu semenu po tebe za večné dedičstvo. Inak povedané, obsahom Božieho požehnania je sľub. Slovo, ktoré Boh dal najprv Abrahámovi, potom Izákovi a nakoniec Jakobovi. A to je to, čo Jakob chce odovzdať ďalej. To je to, čo on chce zanechať za sebou, ako dedičstvo po sebe. Slovo. Púhé, holé slovo. Boží sľub. Sľub, ktorý sa týka budúcnosti. A Jozef robí veľmi dôležité rozhodnutie v tejto chvíli. Pre seba a pre svoje deti si volí toto dedičstvo, ktoré pozostáva zo slova, z Božieho sľubu pre budúcnosť. On so svojimi deťmi chce byť dedičom a nositeľom tohto sľubu. A tak voľba medzi požehnaním Egypta a Božím požehnaním je voľba medzi prítomnosťou a budúcnosťou. Medzi životom, ktorý chcem žiť pre časnosť a životom, ktorý chcem žiť pre večnosť. Hľadať požehnanie Egypta znamená hľadať to, čo mi môže dať tento svet tu a teraz, v tomto živote a na tomto svete. Hľadať Božie požehnanie znamená hľadať to, čo mi Boh zasľúbil do budúcnosti. Tu a teraz mi Boh dáva len svoje púhé slovo, svoj sľub. Uveriť tomuto sľubu znamená preorientovať svoj život z prítomnosti na budúcnosť. Z vecí časných, materiálnych na veci večné, duchovné. Byť nositeľom Božieho sľubu znamená spojiť svoj život a svoju budúcnosť s Božím ľudom, nie ľudom tohto sveta. To robí Jozef, keď sa so svojimi synmi hlási k duchovnému dedičstvu svojho otca. A pozrime sa teraz na tento akt požehnávania zo strany prostredníka požehnania, ktorým je Jakob. O ňom v epištole Židom čítame také veľmi zaujímavé slovo. Počúvajte. Vierou Jakob zomierajúc požehnal každého zo synov Jozefových. Čo je na tom také mimoriadne? No, je to muž, ktorý prežil veľmi bohatý život viery. Ale Biblia spomedzi všetkých Jakobových činov vyberá práve tento čin požehnania ako ten najdôležitejší čin Jakobovej viery. Prečo? Čo je na tom také mimoriadne? No, pozoruhodné je,
že k tomuto činu viery dochádza v závere Jakobovho života, keď je na smrteľnej posteli. Jeho viera nedosiahla svoje výšiny vtedy, keď bol mladý, silný, zdravý, aktívny, bojujúci, ako lev. Ale keď leží starý, chorý na smrteľnej posteli. Varí to nejako súvisí s jeho vekom? Nie. Ono častokrát viera a vek nemajú nič spoločné. Vôbec neplatí, že čím je človek starší, tým je veriacejší. Malo by to tak byť, ale žiaľ, že častokrát to tak nie je. To, či je viera pravá, sa ukáže práve vtedy, keď človek stojí tvárou v tvár smrti. Keď človek stráca pôdu časnosti pod nohami a ešte nestojí na pôde večnosti. Keď už prichádza o všetko to, čo je prítomné, viditeľné, hmatateľné, ale ešte stále nemá to, čo je neviditeľné, budúce, večné. Jakobova viera je viera človeka, ktorý už stojí v bránach večnosti. A v tejto chvíli jeho viera nie je obrátená dozadu, ale dopredu, v plnej istote, že Boh, čo slúbil, to aj splní. A v tejto viere Jakob požehnáva Jozefových synov. Robí ich dedičmi Božích sľubov. Ľudsky videné, budúcnosť Jozefových synov aj celého Jakobovho potomstva leží v Egypte. Ľudsky videné, nebolo žiadnych predpokladov, aby z Jakobovcov raz sa stal veľký národ, ktorý získa zasľúbenú zem Kanaán, ako to Boh zasľúbil patriarchom Abrahamovi, Jakobovi, Izákovi. Ľudsky videné, toľko vonkajších okolností hovorilo proti naplneniu Božích sľubov. Veď sám Jakob zomiera v cudzine, ďaleko od zeme zasľúbenia. Lenže Jakob je muž viery a preto jedná ako človek viery. On vidí budúcnosť očami viery. A preto hovorí v 21. verši, ja zomriem, ale Boh bude s vami a navráti vás do zeme vašich otcov. No dobre, ale na čom je založená jeho viera ohľadom budúcnosti? Viete na čom? Na jeho skúsenostiach viery v minulosti. Jakob tu pred svojim synom aj pred svojimi dvoma vnukmi vydáva krásne svedectvo o Bohu, keď hovorí tam v 15. verši, Boh, ktorý ma opatroval celý môj život až do tohto dňa, ten anjel, ktorý ma vyprostil zo všetkého zlého. Kto je Jakob? Profesiou pastier. A tu hovorí o Bohu ako pastierovi, ktorý ho pásol celý život. Ktorý ho opatroval s láskou, nežnosťou, starostlivosťou pastiera. Ktorý ho chránil, vyslobodzoval zo všetkého zlého. Vidíte, život viery nie je len život žitý vo viere v naplnenie Božích sľubov v budúcnosti. Život viery je aj život každodenných skúseností s Bohom v prítomnosti. Tu a teraz, v pozemskom živote, môže Božie dieťa okúsiť niečo z tej Božej milosti, vernosti, lásky, pomoci. Celý môj život až do tohto dňa, hovorí Jakob. Úžasné. To znamená od narodenia až po smrť, od kolísky až po hrob. Je tu niekto, kto bdie nado mnou, kto sa stará, chráni, vedie. Ten istý Jakob v predchádzajúcej kapitole stojí pred faraónom a vydáva tam takéto svedectvo.
Málo bolo rokov môjho života a zlé boli roky môjho života. Tu, keď leží na smrteľnej posteli, hovorí o anielovi, ktorý ho vytrhol zo všetkého zlého. Vidíte, na smrteľnej posteli zrazu Jakob získa úplne iný pohľad na svoj život. Keď predtým videl len mnoho zlého, teraz vidí aniela, ktorý ho vytrhoval zo všetkého zlého. A ten, ktorý za celou svojou minulosťou, za celým svojím životom vidí verného a mocného Boha, môže v pohľade viery v naplnenie Božích sľubov žehnať svojich vnukov. No dobré, a čo to znamená, keď niekto niekoho žehná? Požehnanie to je vlastne spôsob príhovornej modlitby. Keď žehná Boh, tak udiela svoje požehnanie, svoju priazeň, milosť, dobrotu. Keď žehná človek, tak vyprosuje Božie požehnanie, Božiu priazeň, milosť, dobrotu pre človeka. A to tu robí Jakob, keď prosí v 16. verši. Tam hovorí, nech požehná tento anjel týchto mládencov. Nech ich požehná. Ten, kto sám prežil život s Božím požehnaním, dobre vie, ako žalostne chudobný by bol jeho vlastný život bez Božieho požehnania. A rovnako dobre vie, že bez Božieho požehnania bude žalostne chudobný život jeho potomstva. A preto jeho prosba a posledná prosba na smrteľnej posteli je prosba o požehnanie tých, ktorí tu zostávajú, keď on už odchádza. Ale viete, čo je tým najväčším požehnaním pre deti? Vlastný život viery ich rodičov i starých rodičov. Život žitý s Bohom a pre Boha. Život, na konci ktorého bude môcť zaznieť svedectvo o vernom, dobrom Bohu, ktorý nás opatroval celý život, od narodenia po smrť, od kolísky po hrob. To je to najväčšie požehnanie pre naše deti, ktoré my môžeme odovzdať. Náš vlastný život viery. No ale pozrime sa ešte na tento obrat požehnávania zo strany Boha, ktorý je zdrojom všetkého požehnania. Čo tu robí Boh? No zdá sa, ako keby pri tejto situácii, pri tomto obrade požehnávania, Boh ani nejako nevystupoval. Ako keby to bolo všetko plne v réžii človeka, najmä Jakoba. Lenže pri tom samotnom obrade požehnania Manasesa a Efraima dochádza k takej zvláštnej situácii. Jozef chce zachovať vtedajší poriadok, aby prvorodený starší syn dostal väčšie požehnanie ako ten druhý, druhorodený, mladší. Teda požehnanie, ktoré udiela ten zomierajúci svojou pravicou. A preto umiestni svojich synov pred otcom Jakobom tak, aby jeho pravá ruka spočinula na tom prvorodenom a ľavá ruka na tom druhorodenom. Ale čo sa tu nestane? Umierajúci poloslepý Jakob skríži svoje ruky a pravicu položí na mladšieho a ľavicu na staršieho. Jakob protestuje. Jozef protestuje a Jakob na to hovorí. Mladší brat bude väčší od staršieho. No čo sa to tu deje? No tu je Boh pri diele. Tu Boh skríži Jakobove ruky a tým aj Jozefovú vôľu. Poznáme takéto chvíle, keď Boh skríži naše ruky, keď jeho vôľa skríži našu vôľu?
Nepodobáme sa vtedy Jozefovi, ktorý tu protestuje a hovorí nie tak. A Boh nám musí povedať, ale áno, práve tak. No dobre, ale čo chce Boh tými skríženými rukami povedať? Niečo veľmi dôležité. To, že on je slobodný Boh. Boh, ktorý si človekom nikdy nedá zviazať ruky. Aj keď zveril požehnanie do rúk Jakova, požehnanie vždy je a zostane v Božej réžii. Boh je ten, ktorý žehná a komu chce, tomu svoje požehnanie udelí. On sa nenechá manipulovať človekom, lebo Boh je slobodný. A táto Božia sloboda je pre nás nesmiernym povzbudením. Viete v čom? No v tej dobe bol prvorodený zvýhodnený oproti ostatným. A to sa týkalo aj dedičstva, majetku. Ale povedzte mi, aká je v tom logika, keď prvorodený je automaticky zvýhodnený? Akú zásluhu má niekto na tom, že sa narodil ako prvý? No žiadnu. Tak prečo by mal byť niekto zvýhodnený len preto, že sa narodil ako prvý? To je predsa nespravodlivé. Tým, že tu Boh uprednostní mladšieho, druhorodeného pred starším, prvorodeným, ukazuje to, že on je slobodný Boh a nie je viazaný tým, kto by mal byť podľa ľudí prvý. Nezvýhodnení, ale znevýhodnení majú prednosť v Božích očiach. Keď sa pozriete na životy ľudí, čo zistíte? Že ľudí môžete rozdeliť na dve skupiny. Na tých, ktorí sú životom zvýhodnení a na tých, ktorí sú životom znevýhodnení. Každý človek má totiž inú štartovaciu čiaru v živote. Niekto sa narodí do harmonicky usporiadanej rodiny, je obklopený láskou a nehou, vychovávajú rodičia ako vo vatičke. Iný sa narodí do rozbitej, dysfunkčnej rodiny. Možno sa rodičia rozviedli, alebo žili v zlom vzťahu. Bol svedkom dennodenne hádok a sporov svojich rodičov. Niekto sa zase narodí taký šikovný, že prejde školami a nevie ako. Iný sa celé roky trápi v základnej, strednej škole, sotva možno ukončí nejakú priemyslovku. Jeden prežije svoj život bez výrazných zranení, duševných, citových. Iný sa zas prediera životom, ktorý mu rozdáva jeden úder za druhý. Niekto sa narodí silný, zdravý, pekný. Iný zas slabý, chorľavý, menej úhľadný. A tak by sme mohli pokračovať do nekonečna. A je fakt, že v živote sú niektorí zvýhodnení a iní znevýhodnení. Prečo je to tak? Prečo takéto rozdiely? My nepoznáme na to odpoveď. Ale ten dnešný príbeh, v ktorom mladší, druhorodený brat je Bohom zvýhodnený oproti staršiemu, prvorodenému, životom i ľuďmi zvýhodňovanému, nám zvestuje, že nie prvý, ale posledný budú u Boha prví. Že nie silný, ale slabí budú víťazmi, že nie povýšení, ale ponížení budú u Boha povýšení, že nie zvýhodnení, ale znevýhodnení majú prednosť u Boha. Vďaka tomu, že Boh je slobodný Boh, sme tu aj my dnes, ako tí, ktorých on uprednostnil, hoci možno podľa ľudských predpokladov by tu dnes mali sedieť úplne iní ľudia, tí prvorodení, tí životom i ľuďmi zvýhodnení. Ale nesedia tu. Sedíme tu my dnes.
Takže boli sme dnes svedkami dvoch obradov požehnávania, malého Lea a Jozefových synov. To požehnávanie staručkým Jakobom veľmi poučné. Aj my sme tu generácie, ktoré prichádzajú a generácie, ktoré odchádzajú. Aj my sa musíme pýtať, aké dedičstvo sme prijali od našich predkov, ale i to, aké dedičstvo my raz odovzdáme našim potomkom. Aj nám tento príbeh pripomína, že to, na čom skutočne v živote záleží, je nebyť a nežiť bez Božieho požehnania. Bez požehnania, ktoré udiela Boh. Áno, aj tento svet žehná, ale len z toho, čo má. Jedine Boh žehná večným, duchovným, hodnotným požehnaním. A Boh nám dnes to požehnanie udiela skrze Ježiša Krista. Len skrze Neho a len v ňom. V ňom a skrze Neho ťa Boh žehná. V ňom a skrze Neho môžeš byť aj ty požehnaný požehnaním, ktorým ťa tento svet nemôže požehnať. V ňom a skrze Neho môžeš aj ty prežiť život, na konci ktorého budeš môcť vydávať krásne svedectvo, spolu s Jakobom vyznávať: tento Boh ma opatroval celý môj život, od narodenia až po smrť, a vytrhol ma zo všetkého zlého. Toto môže vyznávať ten, kto prežil svoj život pod Božím požehnaním a bude môcť na svojej smrteľnej posteli vyznávať na svedectvo svojim synom a vnukom a na slávu večného Boha. Amen.